Dobre, tak čaute, vítam vás pri mojom prvom úžasnom videu na tomto kanáli. Ja to vlastne prvýkrát čo natáčam, to je jedno. A budeme hrať vlastne free-to-play hru, ktorá sa vlastne dá veľmi jednoducho stiahnuť na Steame. Volá sa Gotham City Impostors. Ako sa mi môžete vidieť, je to free-to-play. To si už povedal niekoľko. To je jedno. Ako vidíte, mám tu, nie som tu sám, ale je tu môj Tak som tu kamarát, aj ja. Matos. ktorý bol vlastne tiež natáčal. Pravda, že už nie. To lamak. Ale túto hru našiel on. Ja som ani nikdy nevedel. A kto je teraz pán? Ja. Budem hrať, pravda, že aj jednu z najnovších hier, ktorá vyšla prakticky Včera? predvčerom alebo včera. Batman Arkham Origins, potom pravda, že pôjde nejaké Call of Duty a takéto veci. Budem sa hlavne zameriavať na hry a dosť kecania, mohli by sme začať. Vlastne tu nám môžete vidieť, že si môžete vlastne urobiť vlastný plagát. Tu nám máte históriu, vlastne toľko, koľko ste toho nahrali, proti akému najvyššiemu levelu ste hrali. No a máte naľavo hore tieto, čo ja viem, čo sú to, tie disky sú vlastne vaše levely, som 11 a napravo máte zlatiaky, za ktoré si vlastne môžete kúpovať veci na, je to vlastne fight medzi Jokerami a betami, čiže netopierami, a môžete si vlastne vylepšovať rôznymi spôsobmi zbranie a tak ďalej a tak ďalej. Ja, je to svegerské, poď hrať. Dobre, ale tak ako sa k tebe pripojím? Originál. Dobre, tak to už je iné. Áno, Bol som zase druhý. Áno, mám to na 800x600. Pekné. Ak sa vám to nepáči, tak mi to je jedno. Ale bohužiaľ, ak to chcete vidieť ako v peknej kvalite a nechcete, aby vám to lagovalo, tak Presne, vyberte si buď peknú grafiku alebo lagovanie. ak chcete lagy, tak Chcel som povedať buď... viete. vlastne vy by ste tie lagy ani nevideli, ale ja keď pocitujem tie lagy, tak budete vidieť, ako sa to hrá. Som A povedal teraz žiadnu chujovinu. to je pravda, ale to je jedno. Nie, vyberte si buď peknú grafiku alebo normálne video. Presne. Jo, sme betovia. A ak chcete normálne video, tak to bude jasná vec, že s veľkými lagami. Ukážem ti svoj výtvor nádherný. Ak vám teraz môžeme ukázať, sme teraz výnimočne betovia. Ja Bude sa neviem moc. natáčať aj War Thunder? Môže byť. Ak poznáte War Thunder, je to tiež free-to-play hra. Samozrejme. Hráme ju už dosť dlho. Dosť dlho, asi 2 dní. Dosť dlho. No nie 2 No tak dní. ja hrám 2 dní, no. Ja už hrám asi tak týždeň. Stala som 4. Ja som pekný. Ďakujem. Hovorím o sebe. Ticho tam. Tu nám môžete vidieť zaujímavé animácie Batmana, ktorý strieľa z 2 revolverov a uteká za Jokerom, ktorý kradne nejakú tehličku. Presne. A vôbec sa to nevyvažuje. Presne. Kto keca ako zúlený Gondor? Nejaký jedno. mail. Mail? Počkaj. Aha. Však som Svegalicious! pekný. Ok, takže sorry za grafiku, vážne to vyzerá ako keď hráte Minecraft, ale To až tak? nie, ale tak vážne Zase táto mapa. tie detaily sú vážne také nevyrovnané, ak to Tie vám... detaily sú nie. Tie detaily vlastne nie sú, to je pravda. Detaily neexistujú. Pre mňa. A mi zdá, že aj Batman Presne. takto pôjde. Batman bude natáčený na pixeloch. To je tiež pravda. Bacha, tam je niekto s katanou, neviem či si to ty. Ja? Nie, to si nebol ty. Poprvé Kam nemám je? katanu. A po druhé nie som Smatol debil. A toto praso? Praso už neviem. Lego je to tak či tak a to bude môjim úplne low FPS. Ale že úplne.
Možno budú aj videa, pravda, že možno z GTA 5, ak sa mi podarí natáčať vlastne konzolu, ale Presne treba vymyslieť aký spôsob, ako to natáčať z konzole. spôsob by bol. Do keľu! Ktoré prasto ťa zabilo? Jemu ostalo 28 HP. Kill? A dostal som asist. Fuck. To ktoré prasto sa na mňa vyvalilo? Jesus, ja tie prasatá nenávidím. Proste ono to letí, skočí to na teba, potom vidíš ako ožratý a hraj. A potom nevidíš vôbec. Zase som dead a neviem ako. A sniper, no. Ak chcete vážne túto hru hrať, tak si... Je to proste raid. Ježiš, ja na ňo som... Ty si tam skáčeš po ňom. Výborne. Ma to dáko bugovalo. Počkaj, Aha, tu na Joker. My prehrávame. Backstep, bitch. No. Za tebou katana. Čaká karaka, tučňak. Steel. Anti-armor specialist. Steel. Steel. Aký steel? Veď som mu strieľal do hlavy, ty pleso. Ja som ťa Ty pleso. Ty vole. Škirčké pleso. Aha, zase to prasto s katanou. Koľkatka to level? Už som zase nie ja. Nejaká zelenovlasá blondína. I'm flying to the hell. Bolo by pekné, kebyže sa to vážne takto drží na 30 fps. A ono sa to aj tak drží. Katana guy. Ďakujem počítač, ďakujem, že si to takto obľúbiš. Ty vole. A on sa to vážne drží, dobrú grafiku. Jo, nelaguje to. Ďakujem. Hej, ty čo? Potrebuješ Vianoce. Potrebujem. Čo si myslíš, že som ja, ty? Ktorý nemá ani na PS3. PS3 a Beyond Two Souls. Neodporúčam vám to kupovať za tých 50 eur. Počkaj, trošku kempím. Nie, nehral som to, ale videl som to. Presne, PewDiePie. Ježiši Kriste, aha, to si ty. Žiadny PewDiePie, videl som to naživo. Aha, to môžem normálne grapple nožom dať preč? Grapple nožom? Za tebou ide katana! Ty vole, má to taký komický moment. Ty bežíš dopredu a on za tebou taká katana spoza hlavu mu ide a beží za tebou. Ako nejaký maniak. To je žral dobre. Nie, do keľu. To chce slowmo. Zase ten s katanou ma zabil. Zabijem ho, prasa! To je raketomet, ale... Tak nemám rád katanu, ty vole. Nemám rád prasce ako je on. Ja som si zabil 3 naraz! Katana! Tak nič. Ten katana guy má 294 HP. Dneska mi to ide s nogom. Mne to dneska ide ako s týmto sampíkom, dal som si 5 za sebou. Kill assist, ani som ho nehytol. Tak sa to robí. Ja som... Koľkýkrát som bet? Ja som asi prvýkrát bet, ty vole. You kill assist. Zase neviem za čo. Za betov sa mi vlastne ani nedarí, pretože keď som hral s Jokerom, som bol asi 3-krát za sebou prvý. Na rebríčku. Vlastne tu keď skončí vlastne jedna hra, tak ste vlastne v rebríčku. Prvý traja najlepší. Z celej hry, pravda, že? Dokiaľ chcel som jej dať backstep. Nie, bože, nevydalo. Čo tu po mne strieľa? Aha, kemper! A do riti. Tučné prasa, ktoré strieľa do prdele. Kill assist? Vy stealery! Aj vy ste zdochli na rakovinu. Ak má nejaký. I'm definitely dead. A ja chcem ten plagát, čo sa banán On ma odlupuje. zabil. Doriti s ním, 17 HP. Ty nechceš taký plagát, čo sa vlastný banán odlupuje z košky? Banán? Áno, banán. Ja mám rád svoje mesto. Now with 100% more. Oh ne. Lenže banán je bananafón. Bananafón. Fucker, on ma zabil pištolou. To sa mi ešte nestalo. A katana AFK zase. Steel. Ani len asi 100 nedostal.
Banana Steel. Ani len dostajem asi za to, že som ho ani raz nehytol. Ty krás. Zdochol som, no strieľam mu do hlavy a on ma zabije 2 hitmi. Funny Bunny. To je ešte aj na healy. No. Stojí na healy, no. A ešte je to tučné prasa, ktoré malo 100 healthov viacej. A ktorý má štít. Najhoršia možná A kombinácia. to je freaky s tým. Ale to je ako svinské, že stoja na mieste. Či na heale. To je docela trápne. To je lamské. Ešte má aj shield, ešte je to prasto, ktoré má 100 HP vyše. Niekto mi tu kradne price. Prasa. Revenge kill. A hečo. Niekto kempí za nejako... Ja inak ako sa dá kempiť. Katana guy! No, I'm dead because some Tak nie, to bola tá katana guy. Počkaj, my tu máme takého tlstého Batmana, že to nie je ani možné. To aj Batman môže byť taký tlstoch. Není Batman, to je iba Bat. Tak sa pozri na ňa a uvidíš, ako vyzerá Batman. A je to úplne taký ako Batman. Jem ti pomôcť! Katana guy! Kill. A kill assist. To je hlavné. Som tretí na všetkým. Ale veď oni... Ježiši Kriste, tam sú campery zase. Oni stoja na heale. Pomoc! Katana! Pane bože! Fuck his duck. Somebody's calling me on Skype. Why is somebody calling me on Skype? To. Jesus Christ. Treveri? Maybe yes, maybe not. A ten Pain Bringer je asi oný, Regan. Zabil som prasco. Zabijam ďalšie prasco. Au! Čo je ten Pain Bringer? Bolo by lepšie, keby že vieš, čo je stredovek. Prdel čo z nás čedovek. Kill assist! Ja si tu zabijam všetkých, veď, ale ja som tu solo versus 10 jokerov. To čo je? Veď poďte! To čo je? Sniper, ne? Jasný. Banana snipe. Ďalší knife. Mateo, poď so mňou, ukážem ti, kde sú všetci. Už tam není nikto. Aha, tak si tu ty. No. Stealer. A je tu! Kde si? A teraz pozeraj, čo ja urobím. Pentasteel! Ty vole, knifom ešte. Nab! Ty vole, ja som vedel, že to vyjde. Som to úplne čakal. Čo to? Ty vole. Ale že s knifom Aj mi to vo vyšlo. vzduchu môžem odnesť tým gnomom. Ty si ho zabil s gnomom? No, jeho to vo vzduchu paralizovalo. Face. Ja že čo to do prdele je, no to... Som ešte nevidel toho gnoma paralizovať, on stále dostávam asisty. Čo to po mne strieľa? A nikto tu není. Mind price. Speed price. Ja som rýchly. Zabil som 2 naraz. Ak vám mám poradiť, buď sú to lamci, alebo som nazbieral skilly z Battlefield 3. Skôr Call of Duty. Ale z Call of Duty, no. Tam som vlastne full level 70, no. Tam by som to asi nevedel. Nejdem byť v prvej trojke. Ja som prvý! Nie. Ty kráva. Lenže prvý v našom týme. No, toto je naša prvá No trojka. to je určite ten katana guy. No veď jasné. Nie, to nebol ten katana guy. Ten vyzeral ináč. Swag delicious. A tak myslím, že to asi tu ukončíme. Tak krátke. Bol som invitnutý do gangu. Po ešte jednu. Počkať, musím si pozrieť, že aké je to docela dlhé, lebo... Ale viem, že je to amatérka, že pozerám si, aké je to dlhé video, ale nemám s tým žiadne skúsenosti. Kde zistím, že aké je to dlhé video? Nezistíš. Jesus Christ. And you fail.
What? No, dostal menší výpadok a tento tu funí ako hrošia hriť. Ale... To je nejedno, to ste teraz... Alex, shut up. Teraz ste počuli môjho papagája, ktorý je annoying as hell. Padlo mi to, znova druhýkrát hovorím a nejako to pospájam. To už je len na mne, môžeš to štartnúť a ty drž hubu. A padlo ti to ešte, nezabudni pripomenúť. A padlo mi to, tretíkrát. And you failed. Ja som level 12 a ty už drž hubu. A ja som level 23. Ticho tam. Vidíš, nedobehne ma. Ticho tam. Vyhrávam o 11 bodov. Ticho tam. A už to laglo, už to našlo niečo. Hej? Lebo mňa to ešte... No dobre, tak už to laglo. Vážne, toto prihlasovanie do hry je vážne annoying. Ako annoying Orange. Na v Call of Duty je to ako. V Call of Duty ti to nelagne. Call of Duty ti to pekne načítava. Vieš? Aj na Battlefielde ti to takto pekne načítava. Vlastne v Battlefielde Ja som... chcem Call of Duty. Vieš, Kurník. Ktorý? Musím hrať iba free to play hry. Lebo nemám money. Nemá to nič, má to PS1 alebo Segu, lepšie povedané. No nemám PS1, ja mám PS2. Ty vole. Bez onej panočovej karty. Jesus. Bože môj. To je hrozné. Ale nezabudni povedať, že si dostal na Vianoce knihu, ktorú si už prečítal. Nevadí. To by ťa mohlo potešiť. Dobre. FP sa skáče v dobrých výškach. Assist. Vážne? Ježiši Kriste. Kde? Bomba ma zabila nejaká. Noob. Feeder. Ale veď my sme sa prihlásili do konca hry. Ak vám poviem pravdu, áno, budú videá aj z LoLka. Čiže z League of Legends. Čo je taká dobrá hra celkom. Ak ma chcete vidieť rageovať, tak pohode. To je taká pekná hra. Úplne pohodová pre celú rodinu. Pre ragerskú rodinu. Môžete tam opekať malých škrečkov. Môžeš tam hádzať rage quit. Môžete tam nadávať. Oh, kemper zasraný. Rage quit. Prepáčte, že na začiatku hry mi to vždy laguje. Neviem, aký to má... Ako si myslel, že... Sweet Jesus, raketomet. Dobre. Vyhrali sme... Nighty Night Bad. Také prasa! Ty kráľ. Ty vole. No tak toto nevyzeralo moc pekne. Ale bol svalnatý ešte trochu. Bolo tam niečo iného ako svalová, to je jedno. Počkaj, som level up. Ja nie som level up. No. Za chvíľu budem level up po tejto hre. Ride the Rainbow. What? Mám tu na kartu. Ride the Rainbow, lebo my máme všetci radi dúhy. Mám 175 zlatých, tak myslím, že si idem vylepšiť betou. Ty kráv. Ako keby ste vy nemali radi dúhy. Poviem vám takto, on pozerá My Little To Pony, dneska takže nemá ticho. rád dúhy. Pozeráš My Little Pony, Mača. a už sa to priznalo. Ako keby ty si to nepozeral. Debil. Nie som úchyl ako ty. Dobre, chcel by som byť teraz Batman. Nie som úkyl. Equip! Počúvaj sem, ono to je
jeden zábavný na naučný program pre celú rodinu. Pre deti. Na čo? Od 5 do 6 rokov. Na čo? Detail. Tak potom nehraj GTA 5. Tí poníci sú drsnejší ako terajší upíry. Určite. Určite. No a nie? Na ryti majú tetovačku, či čo to je. Není tetovať. Si musíš pozrieť neviem koľkú časť, aby si tomu pochopil. Bože. Prečo s tebou dačo natáčam? Dobre, to je jedno. Ako vidíte, na tejto pohľadnici máme mapu a napravo máme, aký je to herný mód. Čiže Team Deathmatch. Som čačaný. Dokonca aj môj účes sa volá Pony Up. Oh. Počkaj, my sme Jokery? Dop. Jesus. Už zase. Veď, a to by nás mal prehodiť do betóne, keď sme už raz hrali za Jokerov. Vlastne my sme prišli na koniec ako. Á, mi to fajne laguje. Aj mne to laguje. Aha, tu. Čo je toto? Ty krávo, to sú lagy. Typek je tu nezabiteľný, čiže lag. Á, to úplne laguje. Jak vidíte, táto hra je strašne zalagovaná. Že to ani absolútne Treba nemá mať cenu. šťastie na server, alebo na proste ten matchmaking, aký dobrý. No sledujte ho. Dobre, tak dorealizujem to. Dobre, vidíme to takto, že budeme musieť ukončiť túto ako jednotvárnu epizódu. Z tohto budem točiť asi tak minimálne. Jednotvárnu epizódu? Áno. Minimálne budem točiť túto hru, pretože mám točiť dosť veľa ako príbehových hier. Ako napríklad Batman Arkham Origins. Počkaj. Minimálne budeš točiť túto hru, alebo túto hru budeš minimálne točiť? Túto hru budem točiť minimálne. No. Čiže ešte takých 5 častí. Také 4 časti dáme ešte. Potom, pravda, že urobíme do toho nejaký Team Fortress, War Thunder, takéto free hry. Potom už pôjdu Rift? A nie, nikdy neotvárajte Rift, sú tam zlé veci, čierne. Potom už pôjdu hry viacej zamerané na FPS, čiže nič pre mňa, na môj počítač, pravda, že, ale dáme to, ako napríklad ten Batman. Potom bude nejaký Call of Duty. Jop. Little bit. Neviem, možno áno. Vidíte, ako to laguje, proste to libujem. Ja proste. Copyright zo strany. Toto môžete zabanovať a vyhodiť. No, pravda, že ak viete, že z čoho to je. Dobre, tak ďakujem za zhľadnutie tohto za hovno videa, ty copyrighty, vole. Dobre, proste čuž, to už. Ďakujem za zhľadnutie tohto prvého úžasného videa nad mojom novom krásnom kanáli s týmto úchylným kamarátom, ktorý mi nedovolí dopovedať ani hovno. Prepáčte za vulgarizmy. Zabiť ho je málo. Nie. Vidíte, nastrať ho je ľahko. Tak ďakujem za zhľadnutie a uvidíme sa v ďalšom videu. Čus. Čau.